Ahojte, vítajte pri dnešnom návode na ľahko hačkované zvieratka. Ako prvý tu je vlastne takýto malý záčik. Je docela v pohode, trvalo by to asi celé hodinu a prišívala som vlastne ruky a hlavu a uši. Je to v pohode, ale akože bol môj prvý, hej, takže nesťažujte sa. A vlastne akože trvalo mi to hodinu. Potom také 3 malé škrečky, je to vlastne mím toho škrečka, toho sivého, ktorý hral na husliach. Všetky mi trvali asi 20 minút, je to úplne ľahké, pokiaľ máte tie čumačiky a očka. Je to úplne ľahké, v pohode. To zvládne aj úplnej troba. Toto tu na vlastne je škrečok, tiež taký istý, ale zabudovala som do neho takú vec, ktorá robí to, že s ním trasie a šije. Takže to je super. A tu nás sú také 2 zlaté rybky. To je vlastne prívesok pre vašu bestii alebo čo. A takto sa vlastne, to mi trvalo asi tiež 20 minút, úplne ľahké. No, ďalej tu máme takú zlatú rybku. Tá mi trvala dlhšie, lebo je z takej malej vlny. Tá mi trvala asi pol hodinu, ale je tiež úplne ľahká a je cutie podľa mňa. Je zlatunka, mám ju rada. A ten chvost jedine tak dlhšie mi trval. Potom taká posledná včelička, tá mi trvala asi tak pol hodinu tiež s tým prišívaním hlavne, lebo prišívanie mi veľmi nejde, ale inak je pekná, zlatá, malá. Môžete jej dať iba aj keď tak líca, akože so vlnou ružovou. A vlastne, pokiaľ chcete vidieť aj návod, tak píšte mi do komentára. Pa, pa!